Teraz. Ježiškov tringel. Cigáne poslali s listom. A bolo to v zime, keď veľmi mrzlo. Mal veľkú záchrutu, tak radšej prešiel cez rieku. Keď prišiel k rieke, zastal si na kraj, na ľad a ten mu začal pukať po nohách. Cigán začal prosiť. Ó, Ježiško môj dobrý, takúto veľkú šviecu ti kúpim ako ruka, ak sa mi nezlomí. Potom ide ďalej, odtúpkajúci ľad, dochodil na prostriedok a tam už bol ľad pevný, tak už nepukal pod nohami. V tom prišlo cigáňovi na rozum, že má kúpiť sviecu ako ruka. Zrazu sa mu to znevidelo a povie si. Ej, to by ti, Ježiško, bolo priveľa, dosť ti bude aj takáto. A ukáže na malíček. Ale v tom rozmýšľaní príde na druhý kraj rieky a tam mu ľad zás začal pukať pod... Už bolo. No, Ježiško, ja len žarty robím, veď ti naozaj takúto kúpi. A znova ukázal celú ruku. Skvelé, dievčence. Ďakujem pekne. Zapovedali sme veľmi dobrá zvuková cesta. Ďakujem pekne. Takže dúfam, že každému je jasné, že to bola rozpočtová.